Študenti gymnázia Janka Matúšku v Galante, presnejšie astrokrúžku pod vedením profesorky Kmeťovej, už minulý rok v septembri úspešne pozorovali zatmenie mesiaca. Niet sa čo čudovať, že využili vhodné počasie a pripravili verejné pozorovanie astronomickej udalosti roka, čiže prechod planéty Merkúr popred slnečný kotúč. Tento úkaz nastáva v priemere asi 13 krát za jedno storočie, teda za 100 rokov. A náš astronomický krúžok pri gymnáziu Janka Matúšku v Galante sa v podstate na toto verejné pozorovanie pripravoval asi tak 2 až 3 týždne. Už minulý týždeň teda sme čakali na dobré počasie a vybrali sme ďalekohľady, išli sme pozorovať. Máme asi 6 ďalekohľadov, máme šošovkové, máme aj zrkadlové, máme špeciálne astronomické fólie na pozorovanie slnka. A snažili sme sa naozaj pripraviť a celkovo tak odskúšať si to, aby ľudia mohli prísť a mohli niečo vidieť. Vedecká krúžková činnosť na školách je pomerne zriedkavý jav. O to viac poteší záujem študentov urobiť niečo nevšedné. Náš krúžok existuje od jesene roku 2011 a máme v súčasnosti 9 členov. Je to hlavne iniciatíva členov a najviac teda sa o to zaslúžili Jarko Jaroš z Oktávy, ktorý nám odchádza. Nie všetci sa dožijeme ďalšieho podobného planetárneho predstavenia. Tento úkaz je naozaj zaujímavý, lebo naposledy na Slovensku ho bolo možné pozorovať až v roku 2003. No a najbližší takýto úkaz budeme môcť pozorovať až 13. novembra 2032.